Čaute všetci, pozdravujem vás teraz z Kováčovej. Dneska skúšame motorky značky Indian a tuto mám zaujímavého Chiefa. Chief je vlastne ten model, ktorý je postavený na tom retro dizajne, na vzhľade dizajnu, ktorý Indiany mali v minulosti. Takže to sú typické tieto hlboké blatníky a tento nádherný motor, ktorý je síce moderný a postavený naozaj iba pred pár rokmi, keď mal Chief premiéru. Ale dodnes teda má parádny vzhľad. Ten motor má inak 111 kubických palcov, čo znamená, že to je 1800. Má to 180 Nm, takže naozaj slušný, veľký, mohutný záťah, silný motor, aký si veľký cruiser vyžaduje. Toto je teda Indian Chief Dark Horse. Je to toto tmavo-čierne prevedenie, matné. Musím povedať, že na tomto konkrétnom kusku sú tu doplnky, ktoré sem podľa mňa nepasujú, pretože Dark Horse, tak ako bol postavený, oveľa lepšie vyzerá úplne bez plexy a bez týchto caps a opierok sedadla spolujazdca, ktoré tu ukážem vám potom normálneho Dark Horse, ktorý podľa mňa vyzerá dobre. Toto už je Chief do takej úpravy na turistiku a predvoch na touring. Čo vám musím ukázať alebo predviesť je určite motor. Má to krásny zvuk. Takže poďte popočúvať. Indian má bezkľúčové zapaľovanie, takže tuto tlačíme tlačítko a môžeme... Je to taký nízkootáčkový V-twin, nádherný zvuk. Motor má isté vibrácie, ale treba povedať, že za jazdy je veľmi príjemný. Má takéto jemné vibrácie na voľnobehu, ktoré vás nejako vôbec nehnevajú, ale za jazdy je to perfektné. Veľmi dobre sa ovláda, má to 6-kvaltovú prevodovku a veľmi jemne, veľmi dobre funguje tá prevodovka, spojka sa ovláda ľahučko, takže tá motorka napriek tomu, ako vyzerá, napriek tomu, že má skoro 360-350 kg živej váhy, tak sa ovláda veľmi dobre. Dneska sme skúšali ešte aj iného Chiefa a ten bol s ďalšou doplnkovou výbavou a tam už to bolo čosi iné. Veľký cruiser, alternatíva k iným značkám. Indian to robí po svojom a to sa môže mnohým z vás páčiť a určite je zaujímavé aj to, že na cestách nestretnete až toľko ako niektoré iné modely. Tak ako som vám sľúbil, tak tuto sme na showroome Indian vo Zvolene a tuto máme Dark Horse v sériovom prevedení v podstate, takže bez tých doplnkov. Je to iná motorka, ako na ktorej sme jazdili, ale čisto teda na ilustráciu. Dark Horse základom je, že celý takto matno-čierno lakovaný. Ako si všimnete, veľmi čistá a prázdna línia, pekne vidno ten zadný plný blatník. Nie je tu žiadne sedadlo pre spolujazdca, takže to je čisto solovka prevedenie v tmavej čiernej farbe. To, čo som spomínal, 1800 kubíkov, má to teda 162 Nm, 364 kg, takže poriadna ťažká váha americká, ako sa patrí. Čo sa týka výbavy, nájdeme tu palubný počítač ABS-ko, tempomat a samozrejme bezkľúčový štart a cena tohto Chiefu začína od 21 399 eur. A samozrejme je množstvo doplnkov, ktoré si na svojho Indiana môžete dať.